Vážení a milí priatelia, nachádzate sa práve v týždni, kde sa dokončuje pokračovanie filmu Darimbaba, ktorý 35 rokov bavil mladých divákov a ukázal im čaro a silu lásky. Tento môj nový film sa nazýva Darimbaba a dva svety. Lukáš, syn Alžbetky a Jakuba, sa vyberie do sveta hľadať šťastie a lásku. Na svojej puti má možnosť vybrať si jednu z dvoch ciest, ktoré vedú do sveta reálneho alebo magického. Keďže je advent, tak za seba i za svojich spolupracovníkov zapalujem na adventnom venci prvú sviečku, ktorá sa nazýva Nádej. A pretože zázraky sa dejú iba v snoch, prajem vám, aby sa vaše nádeje zmenili v zázrak, ktorý zažne vo vašich srdciach lásku. Tak ako sa to stalo za pomoci Darimbaby, Lucii a Lukášovi.